Ahoj, v dnešnom videu ti ukážem veľmi rýchle, krásne, rozjasňujúce, lichotivé líčenie. Budeme používať pár farbičiek. Ako prvé použijeme veľmi prirodzený CC cream, ktorý slúži niečo ako make-up, ale je to v podstate krém s ochranným faktorom, ktorý je jemne zafarbený. Na výber sú 3 možnosti. 3 základné odtiene, ktoré si vieš medzi sebou potom kombinovať. Keď máš veľmi bledú pokožku, tak ja používam Very Light, ten najvlhčí. Potom, keď sa už opálim, tak si ho miešam z Light to Medium. A Medium to Deep som ja osobne nikdy nepoužila, pretože pre mňa je príliš tmavý. Teraz si zmiešam Very Light, takéto množstvo, z Light to Medium. Zmiešam na kašičku a rozotriem. Je to príjemné, ľahulinké, jemné krytie, ktoré prekryje cievky. Neprekrýva pehy, pretože tie sa aktuálne trebárs nosia, ja mám jemné pehy. Výborné je toto sisičko používať, pokiaľ máte mladú pokožku, pokiaľ nechcete byť v lete veľmi ako keby zanesená make-upom a púdrom, čiže je to veľmi prirodzené, ľahulinké, neupcháva rozhodne pory, čo je veľmi dôležité, ale jemnú linkou zjednotí tón pleti a pokožku nám chráni, pretože zadrží všetky voľné radikály a toxíny na pleti. Osobne ho používam najčastejšie práve v lete a majú ho radi aj dámy v elegantnom zrelom veku, pretože sa nevrýva do vrások, rozjasňuje pokožku a pleť je po ňom veľmi prirodzená. Ak následne ešte máte nejaké nezrovnalosti na pleti a potrebujete ich prekryť, tak v tom prípade ja používam korektor. A tiež si zvyknem miešať odtiene. A to už len takýmto spôsobom si naťupkám tam, kde náhodou ešte potrebujem dôkladnejšie prekryť. Aj okolo očí. Pokiaľ je pleť zrelá a máte už veľmi tenučku a navrstvanú pokožku pod očami, tak vám odporúčam práve Very Light CC krém používať na rozjasnenie očného okolia a nie korektor, pretože korektor by sa vám tam mohol vcucnúť do pleti a zvýrazniť vrásky a to nechceme. Tak, pokožka je zjednotená. Následne zafixujem púdrom hodvábnym. A bude to vyzerať veľmi pekne, zjednotene, prirodzene. No a už vám ukážem, že ako na toto očné okolie, ale ešte predtým si spravím v rýchlosti obočko našou úžasnou ceruzkou. Následne rozčešem. A ešte si skontrolujem, či mám farebne obidve časti rovnaké, alebo ešte potrebujem niekde dokresliť.
A ideme na to tieňovanie. Úplne základný tieň v mojej paletke je tento Biscotti, ktorý si nanesiem pod obočie, aby som ho zvýraznila, a zároveň do vnútorného kútika a na polovicu zhybu oka. Je to korekčný tieň, čiže mi prekryje cievky. Je matný, smotanový, takže veľmi dobre vyzerá a jemnú linko aj pod očné okolie. Pokiaľ máte zrelé oči, tak vyhýbam sa práškovým tieňom a púdrom práve tejto časti. Teraz si poďme blendovať a dvíhať oko a na to budeme používať túto úžasnú licenku. Ale ja mám veľmi rada líčidlá, ktoré sa dajú používať ako multifunkčné na rôzne časti tváre, takže ju budeme používať nielen teda na líčka, ale aj ako tieňovanie na prechod, na blendovanie. A vyblendujem si očnicový oblúk. Týmto pádom si zdvihnem očko a opticky ho zväčším. Dôležité je to pekne rozpracovať. Perfektne. Zoberiem si ďalší štetec a do tej časti zhybu si nanesiem latte. Je to púder, ktorý sa používa na blendovanie tváre, ale zase môžeme ho použiť aj ako tieň práve do očnicového oblúka na zvýraznenie. A nanesiem si ho trošičku aj dole. Veľmi jemnú linko do rias a spolu to celé zapracujem. Takže to líčenie je veľmi rýchle. A nepotrebujete na to veľmi veľa farbičiek. No a potom môžem prstom stredný. Aplikujem tento krásny rozjasňujúci tieň. Takže ho tam naklepem. Aby sa očko rozjasnilo, otvorilo, opticky zväčšilo a prepojím si tie tieniky navzájom. No čo hovoríte? Ďalší krok bude linka v tmavohnedom otieni. Ktorá výborne kreslí a následne ju rozpracujem. Vyplním ňou časť medzi riasami, pretože sa mi tak potom opticky zväčšia riasy. Nejdem až úplne dopredu, aby som si nezmenšila oko. A na konci mám háčik, ktorý nie je dokončený. A ten si dokončím štecom. Dokiaľ mi ceruska nezaschne, tak ju dokážem takto krásne rozpracovať a vyzerá to potom veľmi prirodzene. Použijeme Lush Intensity Mascaru, ktorá je moja najobľúbenejšia. Krátkými chlpočkami si nanesiem objem a dlhými ju vyčešem, vytočím a zafixujem. Je úplne brutálna, dajú sa s ňou urobiť neskutočné riasy. To zatiaľ nanesenie objemu. A teraz si pretočím na tie dlhé a ideme na to.
vyslovene robí vejáre. A čo nám ešte chýba je podseknutie, takže na to použijem, ako som už spomínala, latte, tento púder. Ideme do hornej časti a do tzv. Trojky na vymodelovanie tváre. Sem dole už nejdem, aby som si neurobila opticky padajúce lice, práve naopak. Vymením štetec, na líčke použijem skosený a aplikujem ich do tejto časti. Použijem túto ružovú lícenku, o ktorej sme si už hovorili. A na rozjasnenie použijem rozjasňujúci púder do tejto časti, na špičku nosa a nadperu. Krásne sa to poprepája. Teraz je veľkým trendom mať lícenku, mať ju takmer všade. Nech tá pleť vyzerá tak šťavnato, chrumkavo. Nech sa to krásne celé poprepája. Takže voilà. Jemné, krásne, rýchle, trendy líčenie s pár farbičkami. A ja mám pre vás skvelú správu, pretože práve tento mesiac si môžete takéto krásne farbičky dopriať, s ktorými si vykúzlite naozaj kvalitný, dlhotrvácný make-up a získať moju najobľúbenejšiu špirálu ako darček. Čo si môžete objednať? Tak, vyberte si jeden odtieň CC krému, rada vám poradím, ktorý odtieň je pre vás ten vhodný. Následne aspoň jeden tienik, je už na vás, či si vyberiete z našej palety niektorý z týchto, alebo potom niektorý iný, tiež vám rada poradím. Môj teda taký úplne už najdôležitejší tieň, ktorý potrebujem mať, je treba tento biskuty, aby sme dnes používali aj rose gold. No a potom si vyberte lícenku, hociaký odtieň, na výber sú aj ďalšie odtiene. Máme tam takú marhulkovú, potom je veľmi obľúbená aj shy blush. Pokiaľ ste ale tmavovláska a máte rada tmavšie odtiene, tak máme aj takúto krásnu. Zase taký iný odtieň, desert rose a ešte aspoň buď modelujúci púder alebo rozjasňujúci púder. Takže v podstate si vyberiete 1, 2, tretí produkt, štvrtý a špirálku máte úplne zadarmo odo mňa. No a teraz si doľúbime ešte pery. Takýmto jemnulinkým očiam môžu ísť aj výrazné pery. A aktuálne môj najobľúbenejší rúž, vďaka ktorému sa budú mať lepšie aj detičky z nadácie Be Charity, pretože jeho kúpou 1 eurom prispiejete na ich podporu, liečbu, cvičenia a aby mali lepšie možnosti v živote. Je úžasný krémový, voňavý, vyzerá úplne luxusne. A čo je úplne fantastické, že okrem toho, že urobí radosť nám, tak aj pomáha. Tak verím tomu, že sa vám dnešné líčenie páčilo a pokiaľ by vás čokoľvek z toho zaujalo, tak mi dajte kľudne vedieť. Ahojte!